Hej, tu je Jablko. V dnešnom drobotype ukážem dve srandy, dva malé efekty. Jeden, ak pôjdete na mix.brm.sk, môžete nájsť takýto grúšarkový playlist. Ak zrovna máte nejakú depresívnu, melancholickú náladu, tak si to pustíte. Prípadne kliknite sem, nájdete ešte ďalší. Kopa smutnej hudby, keď zrovna potrebujete. Každopádne, je to iba taká malá sranda, ktorú som ale chcel oživiť tým, že som tam pridal túto ruku, ktorá, ak pozorne sledujete, jemne kopírujem pohyb mojej myši, hej. Je to iba také, aby to bolo také trošku creepy, také trošku strašidelné a zaujímavé a tak ďalej. Je to drobnosť, to je jednoduché, ale ukážem, ako to spraviť. A druhá vec v tomto mojom článku o filmoch, ktoré sa mi páčili za minulý rok, sú tieto čísla, hej, toto umiestnenie, ktoré som tomu zadal. Čo je na tom zaujímavé je, že to není normálny element, ale je to pseudoelement. A používam HTML5 data atribúty, do ktorých som pridal to hodnotenie a potom pomocou pseudoelementov som ich zobrazil tuto a to ukážem tiež ako na to. Takto vyzerá aktuálne tá stránka, s ktorou ideme pracovať. Mám tam tento image, je tá ruka, vidím, že mám nejaký background a tá ruka má position absolute a je niekde napozicovaná troška vyššie ako je úplný vrch, aby tam bol nejaký priestor, aby sa mohla hýbať aj hore a dole a aby sme nevideli jej koniec, aby to dávalo efekt, že ide z nekonečna. Dobre, a mám tu nejaké script tagy, do ktorých začnem. Čiže čo chcem sledovať? Chcem sledovať pohyb myši a ten pohyb myši chcem sledovať v rámci celého dokumentu. Čiže ja si môžem napísať, vyberiem si pomocou jQuery celý dokument a chcem na to nabindovať nejakú metódu. Čiže pomocou mouse move zistím, že momentálne sa mi hýbe a ideme na to nejakú function, do ktorej si pošlem event object, respektíve ktorá mi ho poskytne a môžeme si nechať len tak, aby sa nepovedalo tento event object console lognúť. No, vyťahnem si konzolu, refreshnem stránku a teraz za každým, keď hýbem myšou, vidíme, že sa odpaluje nejaký event. A keď si ten event rozbalím, tak sa môžem dopracovať k rôznym veciam a napríklad týmto atribútom page x a page y, čo sú tie pozícia môjho kurzora na stránke. A to môžem použiť. A môžem to použiť napríklad takým spôsobom, že nastavím top a left atribúty tohoto obrázku podľa tej pozície kurzora. Ale keby kompletne kopíruje pozíciu kurzora, tak by ho sledovala až úplne. Hej? Čiže takto ukážem. Lebo trepem, tak ukážem, že o čom trepem. Zobrem si image, tú moju ruku, a pri každom tom mouse move pohybe sa mu pohrám s CSS-kom. Z left a top. Čiže keby zoberiem left a nastavím mu ten event page x a to isté spravím z top pre event page y, tak to bude vyzerať ako? Asi divne. Refresh, hej, toto je jemne blbosť. Čiže ja nechcem, aby to kopírovalo úplne presne, na pixel presne to, kde sa pohybujem, ale chcem, aby sa hýbala výrazne menej. Čiže extrémne jednoducho to spravím. A to takým spôsobom, hop, že ten page x vydelím stovkou, aby sa hýbala stonásobne menej, ako sa hýbem ja. Rovnako toto vydelím stovkou, avšak musím vykompenzovať za tieto hodnoty, ktoré to malo pôvodne. Čiže to bude minus 50 pixelov a left bude plus tých 390, aby keď s tým pohnem, zostali tam, kde sú a od toho miesta, kde sú, na týchto pozíciách 390 a 50, aby na nich zostali a v rámci nich sa iba pohybovala o niekoľko zo pár pixelov doľava doprava. A bude to vyzerať takto nejak. A už máme creepy ruku a bolo to veľmi jednoduché. Dobre, to by bol ten playlist a teraz je to filmy. OK. Dobre, ja si spravím nejaký kontajner. Kontajner! Bam!
a do neho si spravím div class movie. A dajme tomu, že bude prázdny, hodím tam iba comment, aby sa nepovedalo. A div class movie, najprv použijem iba takýto inline style a nastavím každému z nich background image, pretože chcem mať takýto pekný obrázok pri každom z nich, hej. Takže to je to, na čom teraz pracujem. Background image URL. V tomto adresári mám tieto URL-ka, takže image lomeno Hanna. Jup. A toto celé skopčím pod seba. Hanna the Interrupters. Riety. OK. Nastavím im nejaké atribúty v CSS-ku, čiže container. Container bude mať nejakú šírku, myslím, že to má 602 pixelov, no 600 pixelov aj s nejakými tými bordermi. Troška to odsadím. Pre movie nastavím, aby neboli nalepené na seba, nastavím nejaký margin top 500 pixelov. Nastavím im výšku, každý obrázok má 100 pixelov a nastavím position relatív, čo uvidíme za chvíľu dôvod. A aby to bolo také celé nádherné, tak tam dám border radius 5 pixelov a pomocou magickej čarovnej skratky doplním webky dám o spread pony. Čiže zaoblil som rohy práve teraz. Pozrieme na to, ako to vyzerá. Tu sme zabudli. Vy ste nezabudli nič, ja som zabudol bodku čiarku. Bam! Výborne. OK, túto ruku pošleme niekam do análu, lebo jemne zavadzá, čiže zmením tieto left hodnoty. A tam akurát chcem zobrazovať tie čísla, takže ešte viacej ju pošlem preč. OK, dobre. Tu tam si kľudne behaj, tam nikomu nezavadzáš. No. Povedal som, že použijem HTML5 data atribúty, čiže HTML5 data atribúty sú HTML atribúty, ktoré si môžem vytvoriť a nazvať sám, ako len chcem. A používam ich takto, data, pomočka a čokoľvek chcem. Napríklad goodness, pretože bereme dobrosť týchto filmov. A dám tam nejaké číslo, dám tam číslo, ja neviem. Dám tam aj tú mriežku, aby to by bolo krajšie. A dám tam 987, je to jedno. 987. Tak. Čiže teraz mám v HTML-ku už zadefinované tieto čísla a chcem ich zobraziť pomocou CSS. Chcem vytvoriť pseudoelement, ktorý bude v rámci každého tohto movie klasu a bude obsahovať content, obsah z tohto data atribútu. A zobrazí sa na kraji v pravohore toho obrázku. Čiže ja si vyberiem každý jeden movie element, každý div s klásom movie a vytvorím pred ním before, pomocou before pseudo element. A povedal som, že chcem, aby jeho content, aby jeho obsah bol obsah tohto data atribútu. Čiže veľmi jednoducho iba preložím do angličtiny to, čo som práve povedal. Content dvojvodka. Vyberiem atribút pomocou funkcie attr a vyberiem data goodness. Hej, data goodness. Takže mám content a teraz sa s ním môžem pohrať, môžem ho niekde napozicovať, niekde ho šláhnuť a nastaviť mu. OK, poďme na to. Takto, ešte predtým ako začnem, viem, že mám to takýto pekný font, ktorý nevyzerá byť defaultný font. A volá sa Righteous. Čiže ja si otvorím Google Web Fonts. Righteous! Našiel som ho. Quick Use. Tuto zoskrolujem dole. Skopčím tento link. A ideme na to. Link si iba hodím do stránky. Takisto ako by som hodil akékoľvek CSS-ko. A teraz ma začne iritovať to, že z nejakého dôvodu to používa apostrofy namiesto týchto toho úvodzoviek. Type
Type nepotrebujem, rail style sheet sa mi viacej páči tu, ale toto nemusíte robiť, to ja som obsesívny, alebo čo, tak to musím pomeniť. Dobre, čiže mám prihodený font Righteous a môžem ísť na to, môžem zmeniť font Family. Righteous. Trafil som. Nie. Rig T-U-A-U-A-U-S. Výborne. Sans serif, keby náhodou nefunguje. Font size. Bude to pekný, krásny 100 pixelov. Farba bude samozrejme BRS. A bude to mať nejaký text shadow. Text shadow bude niekoľko úrovňový, čiže najprv jeden pixel odsadím a dám ho biely a potom toto celé zopakujem dvakrát. Odsadím o 2 pixely, odsadím o 3 pixely a budeme mať taký plný pekný shadow pod tým fontom. Pozrieme, ako to vyzerá. No OK, viac menej. Position absolute, pretože chcem ho dať na pravo hore pre každý jeden div class movie. A div class movie má position reláciu. Tieto before a after pseudo elementy sa vytvárajú niekde v rámci tých movie elementov momentálne, hej? V rámci elementov, ktoré korešpondujú s týmto selektorom. Čiže keďže sa to vytvorí niekde tu, kde je ten komentár, približne, dajme tomu, tak to spadá do relatívneho kontextu tohto elementu. Čiže pomocou position absolute môžem sa nasmerovať, pozicovať relatívne voči tomu movie elementu. Čiže ja ho dám niekde hore, minus 55 pixelov, správa minus 25 pixelov, aby vytrčal trošičku. OK, prečo mi to zmizlo? Kto mi povie? Kto mi povie, čo robím zle? Aha! Ja debil som nahradil všetky apostrofy týmito úvodzovkami a prepísal som ich v rámci celého súboru, nie v rámci toho, čo som mal označené. Takže sa mi to celé dokašľalo tuto. OK, že by teraz. Výborne. Ale ešte ich chcem natočiť. Pretože toto nie je dostatočne fancy pre mňa. Čiže transform, CSS3 transform použijem. A transformátorujem, transformujem čo? Rotation. Čiže transform rotate. Natočím ho nejakých 10 stupňov. 10 degrees. A čo sa stane, keď teraz použijem magickú skratku? OK. Tuším to, čo som chcel približne. Že jo. Poďme na to. Boom. Tará. Výborne. Čiže, mám. Mám pseudoelementy a HTML5 data atribúty, mám creepy pohybujúcu sa ruku a ešte čo môžem spraviť. Ešte niekto sa ma raz pýtal niekde v komentároch, že ako zachytiť hover state na tieto pseudoelementy. Človek by zrejme napadlo, že toto je ten správny systém. Hej, vyberiem si môj movie, jeho pseudoelement a spravím hover. A potom napríklad im dám color pink. Avšak, nič sa nedeje. Stačí vymeniť. Keď hoverujem na movie, tak spravím pseudo element, ktorému dám color pink. Tará, pará. Čiže BRS sa mi mení na pink. BRS na pink ass. Dobre. Takže tak, trošku sme sa pohrali s CSS-kom a s jQuery a to by, hádam, aj stačilo na dnes. Tak sa uvidíme na budúce. Brrm.